Čaute ľudia, vítam vás tu nového videa, no a dneska som tu opäť na hive, ale dneska som tu s Fedorom, čau. Čau, čau, tak vítam vás všetkých, dúfam, že si žijete videjkom. No a my si teraz ideme čo zahrať? No dobre, ideme si teda hide and seek. OK. Dobre, tak ty to musíš dať. Dobre. OK, a ideme hide and seek. Let's go. Tak potom toto je Fedor, tento Flameheart. Má takýto skin, takéto kačky. A mám taký ohňový, ale ten nemôžem to mať, lebo to nemôžem mať vlastne skiny. OK. Tak, ja už mám vybratý blok. A vypadne už asi tiež. No možno. Alebo si sneaker. Ja viem, dobre, takže ty si kamienok. OK, prečo by si myslela, že som kamienok? Len tak, neviem. Ja som už si našiel spot a som tu s ďalšími dvoma typkami. Dobre, tak viem, že nie si vedľa mňa. Ja som v takej miestnosti a je tu jeden andezit, ktorý sa tu nevie schovať a potom je na bookshelf fakt. Dobre, premiestnil som sa. Ty si vlna? Nie som vlna. A som videl pobehovať jednu. A keď mi povieš, že čo si ty, tak ti poviem, čo som ja. Tak ty to vybavuješ. Neviem, či uskutočním tento obchod. Vieš čo, dám ti taký deal. Ak mi povieš, čo si a kde si, ja ti poviem nič. Ja ti poviem, Dobre. som list. Pokiaľ, choď preč. Dobre. Tu ku mňa akurát to behla nejaká vlna. Kamo, v mojom dome ešte nebol ani jeden seeker. Ja sa tu bijem s ďalším antezitom, tým, že dávam sa mami. No kamo, ten antezit len tak chodí, ale to je to. Proste, čo robí? On jeden avkuje a druhý tu iba tak pobehuje. A teraz ten andezit... Ja ho vidím, kamo. Teraz ten andezit ho zabíja. A ja som list na balkóne. A už ho zabil. Tu čo robí táto bookshelfa? To je proste iba tak bookshelfa. Proste tu. Ale Kamo, reálne blok sa vybral zabiť nejakého oného. Aha, už sa vybral. Už ňavkuje, no a teraz je mŕtvý ten andezit. Ej. Jaký dement ten andezit? Nech ide preč. To je tak easy reálne. Nechoď sem. Kamo, reálne blok. Poď si kerá trošku. Musím čakať. Poď. Neživý. Nie, už aj ďalší na seeker je na ňom. Kamo, kde si ty náhodou? Ja som bol lista bol som. Kde si bol ty? Kamo, hneď jak sa to skončilo, ma niekto tam pančil reálne. A hneď jak sa to skončilo. Dáme ešte jedno? Ja. Ja som mal 350 bodov. To je reálne nejaký Steve, obyčajný, ktorý má level 22. Aha, ja mám level 8, to som ani nevedel ináč. Dobre, takže. Neviem, aká je mapa. Tak ja si berem hospital, ja si berem akože jednoznačnú vec. Ja viem, že si berem tam toto. Ja som chvíľu rozmýšľal na niečo, ale viem, čo som. OK. A ja som myslel, že som si nemal brať, čo som si zobral. Čo si zobral? A to je si to vedí. No ja mám najlepší spot, toto je tak dobrý spot.
A tu choď pre Jula. Ja proste mám taký dobrý spot, že... No ne, kamu, ja som dal rovne tam, keď sú tu dvaja seekery, ako nec. Je tu strašne veľa ľudí, ale všetci sú za stenou, takže... To je spot. Všetkých máš za stenou. No, nikto tu nie je na tejto strane. Už... Ale aj tak vôbec nebudem robiť. Prvýkrát už sem niekto ide. Tak na ňo. Poďme na ňo. Dobre, ja utekám radšej. Utekám. Kamu, ja čaral, nevidím ty krík jeden. No bež krík, čo? 20 máš dvoch typkov. 20 sekúnd. Nie. Ale bol si reálne. A nie. Kamu, ty si reálne. Ja som bol s tým Steveom. No presne tento ma našiel, presne tento, on je týpek. Ideme ešte, alebo ideme Murder Mystery. Poďme Murder Mystery. Okej. Tak. To je to. Bum. Let's go, teraz ideme Murder Mystery. Kámo, dobre, ale nemôžeme hovoriť, že kto sme hore, ale akéže nikdy nic nemôžeš kúpiť. Veď, ale môžeme klamať, čo viem. No, vieš čo, ak mi dáš 5 eur v real life, tak ti poviem, čo som. No, tak to. To znie rozumne potom. No jasné, to znie rozumne. Veľmi. Ajaj. Á, čo? Nie, ty máš také šťastie, v tebe sa akurát spavnul coin. Ďalší coin, ty si reálne prešiel, hneď za tebou sa spavnul coin. A ďalší. Bro, ja mám 4 coiny. Niekto, kto išiel tady to, tak musel byť murder, lebo oni vyšli. Bro, hento typka. Ja som vedel, lebo on reálne, dajme new game. Dobre. Ona reálne týpka a nejaký chalan vyšli z tej ventky a potom ja idem do tej ventky a tam zrazu telo. Teda nie telo, ale hrob. Si to milím už za Among-Us. že telo, tak. Hrobka. No hrob, lebo tam vždycky dva hrob. A ja som sa spavnul znova na tom istom mieste ako predtým. Ja som sa aj predtým spavnul na záchodoch, aj teraz som sa spavnul na záchodoch. Ajaj, šipot, ajaj. To vôbec nič neznamená. Tak si ticho. Kámo, to viem, že nie si murderer, lebo práve som ho videl. Ja som akurát išiel cez ventku a som sa dostal naspäť na tie záchody. Dobre, reálne viem, že nie si murderer, lebo... Kto to je, ako vyzerá? Alebo si... Neviem, ale videl som, že mal... Nevidel som ho presne, ale... A čo? Dobre. Počkej. Videl som ho presne! Videl som ho presne, ide za mnou. Ide za mnou! Ako vyzerá? Je to nejaká typka, taká... Ale je tu viac ľudí s rovnakým skinom. Tu je reálne, sú dve typky s rovnakým skinom. To čo bolo? Zase je táto istá mapa. No super. Bro, ja som reálne išiel za tebou, ja som vedel, že... Bože môj, ja som bol šerif a ako prvý som zomrel. Si robíš strandu. Ty si bol šerif, bro. Ja som vedel, ja neviem prečo, ale som si myslel, že zomrem ako prvý, lebo som šerif. Čaká, že sa nemôžeme zhodnúť. Kámo, ja som padol. A ja som na konci. Congratulations. Ale bol by dobre, keby za to, že splníš parkour, by tam bolo niečo, že máš väčšiu šancu na niečo. Na šerifa.
Bracha. Tu už niekto zomrel. Vysi, Ja som tu totálny nocus. Ja som tu našiel len tak rov. Kámo, Ale teraz niekto zomrel, tak som to nemohol byť ja. Nie, vlastne povedal nie. Veď ale chápeš, ono to napíše do chatu, že keď niekto zomrel. Kámo, ty asasí, choď preč. Teraz by som ťa zabil, lebo si v rohu. Nie som to ja. More, si. Už teraz nemôže nikto zomrieť, aby som ti dokázal, že to nie som. Kámo, dobre, vieš čo, keď si to ty, tak ma máš zabiť. Ja to nie som. You are very suspicious. Ale, no, dobre, vyhrali sme. Just the chat. Ja neviem. Kámo, ale proste chápeš, jak to vyzerá, keď ja tam dojdem a ty stojíš nad robom. Ale oni sa podľa mňa, oni nezomreli, lebo ona má 0 kilov, to znamená, že oni sa museli líbnuť. On reálne nikto za celú hru nezomrel. Ale vyzeralo to proste mega sus. No. No dobre. Game over. Som tu. A ja som tu. You did it. Teraz by som mal byť murder, som to doskákal už druhýkrát, tak už som chcel byť. Alebo šerif by som chcel byť, lebo predtým som bol šerif a hneď som zomrel. Ale to nebudeš, lebo keď si niečo, tak sa ti to potom tie šance vynulujú. No, neviem. Luk. Kamo, ja som už mŕtvý. Ja som reálne bol pri tých dverách a typek tam došiel, že zabil ma. Ešte žiješ? A všetci behajú, všetci bežia. Všetci Ale je bežia. taký čierny. Je taký čierny, taký s čiernymi vlasmi, more. Nepáči sa mi, že všetci bežia naproti mne a teraz tu narazím za chvíľu na murder a poďme tam preč. Kamo, tu máš veľa coinov s tým druhým smerom. No dobre, už nemusíš to učiku. Ale to nie je model. Ale má taký čiernu vest, lebo čo, taký čierny vlasy, myslím. Nikto nenašiel. To nie je on. To nie je on. On zrazu vytiahol meč. Teraz to liepka reálne čierna. O, netrafil ťa. S tým, čo hádže. Ešte to je tento. Ten, taká slip, tento. Pozor. Ja som sa netrafil. Ale on keď skáče, on keď ako skáče, tak to sa nedá. Dobre, posledná hra. Ale reálne on skákal úplne bardzo ako ja som sa netrafil. Ale proste, no asi som mohol hrať na klávesnici, lebo tuto proste ja... Hráš na tom Xboxovom kontroleri, man. Áno, ja hrám na kontroleri a tam je to otáčanie fakt, že veľmi rýchle. Ja viem. Proste ja sa neviem rýchlo otáčať, ja viem sa iba pomaly otáčať. Vravím, však ja som to keby si hral na Nintendo a na podstate takisto. Veď hej, veď. O, je tu armory otvorený, dobre. Už to niekto otvoril. A tu máš luk. Dobre, mám. Máš jednu strelu. Ty máš čo, nič, lebo máš nož, ha? Ja tiež. No. Pozor! Yes! Zabil som ho. Ja som zabil som ho. On mi... No, ale kedy si ho zabil, More? Taký oneskoro. More, musíme sa ešte jednu hru, chcem vidieť. Vieš, aké to bolo dobré. Určite si ho tam videl, normálne tam išiel na nejakom tomto... Ja som sa akurát otočil na teba, za tebou bol typek s mečom. Ale musím uznať, že si ma varoval dosť včas. Ale ja som sa akurát otočil a on už nezabil. Beriem sa to nejakou snipkou momentálne. Dobre, mám 7 coinov ešte.
Teraz ešte už mám 9 coinov, ešte 1 coin a ten som našiel, už mám luk. Viem, kto to je. Kámo, ja nezomriem. Asi viem, kto Je to mi je. to jasné. To bol nejaký týpek a on proste obišiel ten detektívsky luk a nezobral. Ježi, on ma zabil, sosaduje. Bože. Kámo, spectate, jo. Takže spectate. A moje sa tam aj meno. Ten týpek tam je, ale nevidím to. No, fakt, to je. On išiel na to druhého týpka a nepýtaj sa si nikdy to bola, to už bola to už. Nevidaj sa si to ešte otázky. Vidím, že ste tu mali takú romanticu. Ale kebyže chceš sa zahrať fakt na hrdinu, tak tohle je detektívsky luk a môžeš vysobrať a zabiť tú gnoma. Alebo nejdem. Mám taký nápad. Kámo, akože, jak myslíš, že hrdinu ako respekt plus? Veď zoberieš luk a zabiješ gnoma a budeš hrdina. No. Ty nemáš to banky. No máš. Kámo, nie, som to netrafil. Kámo, ja som Pozor, on je to ďaleko za tebou, tak keď máš tak môžeš strieľať. No, Kámo, jak som ostatného netrafil. takže ja som tu slepý. Nie, kámo, Že on keď dá ako skáče. Ešte, ale som hrdina. Som hrdina. Dobre, ideme back to top. Mark says back to half. Dobre. Ale... som hrdina. Chápeš, kamo, nemám správne sklíčko na oči, Takže toto by som toto video ukončil. Ak sa vám páčilo, tak mi určite dajte like a odber so zvončekom. Dajte mi follow na Instagram a na TikTok a samozrejme, keď chcete viac videí s Rodefom alebo s Fedorom, no tak napíšte do komentárov a uvidíme sa na budúce. Čaute. Čaute.